A to z toho dôvodu, že sa konečne začína naplno pracovať na finišovaní albumu Pancier. Začíname točiť prvý videoklip na titulnú skladbu Pancier, ktorý môžeš vidieť, alebo už si videl. To neviem, to podľa tohto videa, kedy vyjde von. Nelískaj! A myslím, že to bude po piči. Robí to A-Team Production a je to moja solo skladba, titulná skladba celého albumu, takže čekuj to. Neposlal si mi to, kokotko. Nastaví si ešte zvuk, počujete? Teraz si vredu strábovi. Dórové kladivko. Proste nejaké malé dievčatko si ku mne z boku priplichtilo a nožík na chlebač, na špilkový. Takto mi ho zajebalo. Počúvaj ma, poďme spraviť si teda hento. Koľko víš na tom aj lítať? Dajme ešte ďalej hento to svetlo, ale... Môžeme aj tak. Také ilustráky. Môžeme aj tak a potom do režie ma pripíš. Jebe, to je aký by nakoksovaný kokos zo samopálu. Dobre, rozbehneme kameru. Kokos, strašné, nerob mi nervy. Ružičkami, čo máš na sebe, a s lepkami a ružičkami. Na, James Brown, na, černo-bíle, zlaté si chcel. Áno, ja nemám také šaty, žiadne. Chcete aj kúre si vidieť? Dobre. Chcete aj kúre si vidieť? Tuto nahrávam ti do tvojej jazzovej skladby. Tu je to celé zilustrované. Pozeraj sa sem, teraz ukážem. Moja voda na stene. Tak to je trip. Ktoré teraz hovoríš? Mám. Tu som ti urobil nové modely. 2018. Ivan šije každý večer, pozor. Dnes tu nevidel rozvinutá.